Také zmiešané pocity. No, ja som není spokojná. No, mám z nej rozpačité pocity. No, tak ja by som bola iná spokojná, keby tí druhí do nich nerýpali. A tak myslím si, že zatiaľ to vyzerá tak rôzne, ale tak dúfame, že to bude v prospech Slovenska. Ja si myslím, že sa snažia s pani Radičovou, teda neviem, ale tak viac jej dôverujem, lebo ona tak, myslím si, že je človek, ktorý premýšľa a keď proste sa rozhodnuje pre niečo tak, a vydá nejaké rozhodnutie, tak je za tým teda kus takého zodpovedného premýšľania. Tak si myslím, že a tak pristupuje dosť zodpovedne k veciam. Ako ste spokojná s vládnou koalíciou po roku jej vlády? No veľmi zle. Taký nie som, lebo sú tam neustále hádky, takže ani nie. Zdá sa mi, že míňajú energiu a hlavne čas, ktorý majú na nejaké šarvátky, kedy si vytlkajú svoj politický kapitál na úkor nás všetkých, na úkor dobrých riešení pre túto krajinu. To si myslím, že tam majú veľké rezervy. Tak nejak sa k tomu neviem vyjadriť, ale čo sa týka nejakého života, tak myslím si, že mohol byť na lepšej úrovni. Povedzme, v zahraničí je lepšia situácia ako tu, čo sa týka zárobkov a tak ďalej. No, nesklamala ma. No, ja som volil bez hanby SDKU, lebo si veľmi vážim pani Radičovú. Ona ma nesklamala, ale nemôžem to povedať o ostatných tam, že majú prapodivné nápady. A čo sa týka pána Dzurindu, myslím si, že čas odísť už bol dávno. Ja neviem, či ma sklamali, ja už nemám žiadne očakávanie. Mňa by milo prekvapilo, keby sa niekto ukázal, že kto by bol fakt čestný a nesnažil by sa tu rozkrádať túto krajinu. Myslím, že skôr sklamala, ako splnila očakávania. V tom, že sa nevedia dohodnúť navzájom. To znamená, že mám taký pocit, že nie občania na prvom mieste, ale vlastne nejaké tie vnútrostranické záujmy alebo medzistranické záujmy. V podstate je to nová strana, mladá strana. Myslela som si, že proste nový vietor do plachet, že sa tam proste zíde, ale ako myslím si, že v podstate sú takí istí ako ostatní a jednoducho aj niektoré správanie návonok sa mi nepáči a čo som si predtým myslela, že môže byť dobre, tak jednoducho sklamali ma. No to, že stále sa hádajú, v podstate nemajú, že sa akože nevedia konkrétne dohodnúť na nejakom takom programe, ktorý by všetky tie strany súhlasili hneď. V podstate, že taký, ináč by bolo celkom dobre, len hovorím, že toto ma tak dosť akože irituje. Ja neviem, tak ja si myslím, že treba sa pozrieť na iné štáty, jak fungujú a jak fungujeme my a každému to je jasné, takže nejak. Volala som opozíciu. Tak proste mali nejaké tie sľuby, nejaké predsavzatia, ktoré nedodržali, takže si myslím, že na to, že sa zvýšili dane, by sme si myslím, že zaslúžili akože aj nejaký výsledok, že v kultúre, v školstve, proste v ekonomike alebo niečo tak. No, že sa tam tak hádajú, nevedia sa dohodnúť a to sa mi nepáči. Áno. Ešte neviem. Ja ktorú stranu som volila, tak by som ju volila znova. Určite. Áno. Nie. Nie. Buď to bude horšie, alebo ešte horšie, no tak vyberme si. Neviem vám na to odpovedať teraz. Pokiaľ by nikto iný, pokiaľ by teda ponuka ostala taká, aká je teraz, s veľkým sebazapredím asi áno. Ale nemôžem to slúbiť na 100%. Možno by som naozaj, neviem, asi áno. Nerád, ale áno.